konečne prichádza. Povedal som ti, aby si sa namaľovala, nie? Som myslela, že ide o vnútornú krásu. Do sveta modelingu. Dobre, ja viem, že som tučná, no. Vôbec nie si, len túto Linda je fajná intrigantská svinia. Ja si myslím, že pod tou maskou si celkom dobrý človek. Myslím, že nevydržíš ani týždeň. Iveta. V nedeľu o 20:35 na Jojke.